Psychológovia vo všeobecnosti radia, že kým si my sadneme za volant, mali by sme sami seba vyhodnotiť, či sme spôsobili na jazdu. Tam sú tie klasické otázky, či sme dostatočne vyspaní, či nie sme pod vplyvom alkoholu alebo iných návykových látok a či poznáme nejaké príčiny, prečo by sme nemohli šoférovať. S týmto by sme si vždy mali sadať za volant. Jedna z tých vecí je aj taká, že aké sú vonkajšie podmienky na cestách. V prípade, že vidíme, že to počasie je naozaj nepriaznivé, treba si znova prehodnotiť, či ten náš plán cesty je realistický. Keď sa väčšinou dostaneme na nejaké miesto, štandardne za 30 minút, a po suchej ceste pri slnečnom počasí, tak treba si uvedomiť, že za snehové vichrice za tých 30 minút to nestihneme. Preto treba si to naplánovať buď tak, že treba výjsť skôr, alebo zavoláme ešte pred jazdou do tej cieľovej destinácie, že budeme meškať. V žiadnom prípade by sme nejak nemali nadbiehať čas tým, že budeme jazdiť rýchlejšie alebo nebezpečnejšie. Takže to je asi ten základ. V nepriaznivom počasí je naozaj potrebné, aby tá pozornosť bola 100%. Takže keď vidíme, že nepriaznivé počasie, radšej si dáme rádio tichšie alebo ho úplne vypneme. Keď musíme používať handsfree sadu, tiež radšej ten telefonát počká. Keď máme neposlušné dieťa v aute, poprosíme ho, vysvetlíme mu situáciu, že teda naozaj cesta je dneska nebezpečnejšia ako obvykle a poprosíme to malé dieťa, aby teda bolo tichšie. Neviem, či to funguje, treba to minimálne vyskúšať. Hej, keď dieťaťu vysvetlíme, čo po ňom chceme a prečo to po ňom chceme, je tam vyššia pravdepodobnosť, že nás to dieťa posluchne. Únava, stres či nepriaznivé počasie. To všetko sú veci, ktoré sa odzrkadľujú pri jazde automobilom. Pred jazdou je treba preto správne vyhodnotiť to, či ako som naplánovanú trasu schopný zvládnuť za daných okolností. Ako my sme v tej kabine stále v rovnakých podmienkach, takže ten rozdiel je akurát v tom, že my neskôr tie podnety vizuálne zbadáme. Hej? Čiže keď nám niečo vyskočí z hmly alebo z nejakej snehovej výchrice, tak o to menej času my máme na to, aby sme zareagovali. Hej? Čiže treba naozaj rátať s tým, že môže sa stať nejaká nepredvídateľná udalosť a my dostaneme tie informácie až príliš neskoro na to, aby sme to mohli nejak zachytiť a správne spracovať tú situáciu. Hmla, dážď, sneh alebo len tma. To sú situácie, pri ktorých by sme sa mali zamyslieť, či sme jazdyschopní a spôsobili. V takomto prípade je treba všetko prispôsobiť danej situácii. No a svoje schopnosti či zručnosti by sme za nepriaznivých poveternostných podmienok v žiadnom prípade nemali preceňovať.